Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme. A opäť vám želáme krásne stredajšie predpoludnie, aj takto s úderom netradične 9. hodiny. Nedá mi inak, než opäť použiť to staré známe šťastie práve pripraveným, pretože to nás monitoruje priebežne a nie v časoch, ktoré sú zvyčajne dopredu už dlhodobo na to stavané, tak môže byť, že sa dočkal práve v tejto chvíli toho, čo nezvykne byť súčasťou nášho vysielania už v tomto čase, ale sú okolnosti, ktoré si to vyžadujú, tak to nebudem ani veľmi naťahovať. Pozdravujem Petra Planietu, haló, haló. Áno, áno, pozdravujeme Banskú Bystricu a pozdravujeme poslucháčov. Pán Planeta si privstal opäť, pretože má aktivity od skorého rána. Áno, ja už testujem, lebo to, čo som spomínal, no ja mám školenie ešte do januára, čiže raz mesačne nám to vychádza, takže budeme začínať o tej 9. Áno, a dnes práve takýto deň svitol. Máte ďalekú cestu? Nie, to je len do Novej Dubnice. No, Nová Dubnica nad Váhom, tam niekde kúsok sa to nachádza. V každom prípade tajomstva zdravia v dnešnej verzii teda budú ponúknuté trošku kratšie, lebo vy máte o 10. už začínať, že? Áno. No, je to obdobie, ktoré vám môže na jednej strane prinášať úsmev na tvári, aj keď bežnému smrteľníkovi až tak veľmi nie, pretože vy sa venujete teda zdravej výžive a točíte sa okolo toho zdravia smrteľníka ako takého. Lekári chystajú výpovede, uvoľnia pozície a vy si budete môcť žiť ako prasa v žite. No, či by lekári urobili to alebo tamto, v podstate ten zdravotný stav je obrovský rozladený u ľudí, samozrejme tí, čo sa o seba nestarajú, čiže či tí doktori ordinovať budú alebo nebudú, tak mne to až tak žily netrhá, lebo v podstate ten celý vývojový trend je a sú normálne na to vedecké štúdie, že tým, že klesá počet výživných látok, čiže množstvo, objem, jednotky v jednotlivých potravinách, lebo samozrejme väčšia časť ľudí chce kupovať lacné potraviny, takže tí výrobcovia, pestovatelia robia všetko preto, aby pritlačili cenu dole, to znamená, aby to čo najrychlejšie vypestovali, ale ak sa napríklad zelenina, ktorú ľudia konzumujú, pestuje a sú tam dusičňaní a v podstate používajú chemické látky na podporu a zrýchlenie rastu tej zeleniny, no tak samozrejme tá zelenina nemôže mať toľko výživných látok, lebo je to ako samozrejme aj s mesom, že keď normálna sliepka do veľkosti, keď je schopná, aby ju niekto napríklad skonzumoval, potrebuje pol roka alebo rok a je za mesiac sa dostane do takéhoto stavu, tak aká kvalita toho mesa môže byť, keď v podstate sa extrémne urýchlil ten vývoj. Takže toto je to, čo spôsobuje, že väčšia časť ľudí má čoraz viacej zdravotných problémov, lebo väčšina ľudí si toto neuvedomuje, že oni si myslia, veď ale ja jem pestro, ja jem zdravo, ale reálne, ak kupuje potraviny z hypermarketu, ak nemá a nesleduje si tú kvalitu, lebo potraviny môžete prirovnať k oblečeniu. Je rozdiel, či si kúpite značkové botasky, alebo si kúpite botasky od Číňana. Je rozdiel, či si kúpite nejakú, keď ste žena, značkovú kabelku nejakého Gucciho, alebo si kúpite nejakú atrapu Gucciho. To znamená, toto sú všetko veľké rozdiely a samozrejme, keď to zoberieme k autám, je rozdiel, či sa vozíte v najnovšom modeli Mercedesa alebo v najnovšom modeli Ford Fiesty, čiže tá kvalita tam je vždy obrovsky rozdielna. A to, čo väčšia časť ľudí si neuvedomuje, že
jedlo je v podstate nástroj, ktorý je ako palivo do auta. A ak by sme natankovali palivo do auta, ktoré nám spôsobí, že namiesto toho, že idem na diaľnici 130, pôjdem len 260, tak nikto už na tú pumpu nepôjde a nenatankuje len. Naše telo, keď my sa aj najeme, robí všetko preto, aby to zharmonizovalo, aby tie chýbajúce živiny niekde doplnilo. Preto to na ľudskom tele až tak nevnímame, necítime, ale skôr či neskôr časom sa to objaví. No a vtedy ľudia povedia takú čarovnú vetu, že predstavte si, pán planeta, z ničoho nič som ochorel, mne nikdy nič nebolo, alebo ma seklo, ja tomu nerozumiem. Takže čarovná veta z ničoho nič je len nedbanlivosť o to, ako som sa o seba staral. Neviem, či to vidím správne, ale niekedy mi to príde také zvláštne, že lekári sa dnes sťažujú len na to, že majú nízky príjem, čo sa týka finančných záležitostí, ale že by sa sťažovali, že majú stále viac a viac pacientov, ktorí musia konzumovať nekvalitné potraviny. Toto som tam nejako nezachytil. No veď to nie je účel tých, ktorí to samozrejme riadia. Účel je, aby ľudia sa dostali tam, kde sa dostávajú dneska, čo je záležitosť toho, že mladá generácia je psychicky aj fyzicky veľmi slabá. Je dokázané, že deti to, čo zvládali napríklad deti 10-15 rokov dozadu fyzicky na telesnej výchove, tak dnešné deti sú schopné zvládnuť 20% alebo 30% z toho, čo je obrovský pokles. Samozrejme, tie deti sú mentálne, že počítačovo a takto technicky zdatné, ale tým, že tá hlava je silná a telo slabé, tak tam samozrejme sa objavuje veľa psychických problémov, veľa úzkostí, depresií, samovrážda, všetko s týmto prepojené. No a samozrejme, obyčajní ľudia sa dostávajú tým, že jedia prázdne potraviny. Mozog nevie fungovať na bielkovinách. Mozog nepotrebuje nejaké tuky. Samozrejme, minerály potrebuje, ale nekvalitný tuk nemá dostatok kvalitných minerálov a stopových prvkov. No a nepotrebuje cukry, potrebuje kvalitný cukor, lebo jednoduchý cukor sa väčšinou premení na tuk a ten sa ukladá v pečeni, čiže mozog za toľko cukru nepotrebuje na svoje fungovanie. Mozog potrebuje komplexnosť, lebo je to ako keď máme ruku a niekto si povie, no veď len prídem o palec na ruke a ja budem schopný fungovať. No palec v rámci ruky hrá veľmi dôležitú funkciu, čiže ak nám napríklad v tej výžive chýba a pre ten mozog chýba základná zložka, čo sa týka nejakého minerálu alebo stopového prvku, no tak ten mozog nie je schopný podávať 100% výkon a jemu nestačí to, že, lebo väčšina ľudí si myslí, že veď ja keď jem sladké, cukor, mozog potrebuje cukor, ale reálne my máme v krvi jednu čajovú lyžičku cukru, čo v podstate toto množstvo nám vie vygenerovať úplne ľavou zadnou a dve kôpky ryže, ktoré si dáme na obed. Že my nepotrebujeme zjesť celú čokoládu alebo nepotrebujeme zjesť také a nejaké iné sladkosti alebo extrémne množstvo bielkovín. Takže ľudia tým, že nás to nikto na škole neučil, tak ľudia si myslia, že samo a sato to nejako bude fungovať a preto ten stav zdravotný je taký, aký je. Samozrejme, nebudem obviňovať doktorov, lebo doktori za to nemôžu. To je celý ten systém, ako ten svet funguje. No a samozrejme, tí ľudia, ktorí riadia svet, oni nepotrebujú inteligentných, múdrych, zdravých, vitálnych ľudí, lebo kto by fungoval, kto by kupoval tie nekvalitné veci, nekvalitné potraviny a kto by sledoval a sedel pri telke o 8. či o 4. 5. a sledoval všetky tie relácie a sledoval všetky tie reklamy. To znamená, inteligentný, múdry človek má celý deň čo robiť, venuje sa rodine, deťom, sebe,
osobnostnému rozvoju, cvičeniu, aby sa cítil dobre, a keď si niečo občas pozrie, tak toto nie je cieľová skupina Metrixu. Tak ešte ste zabudli, že kto by jedol tie všetky tabletky, ktoré sa vyrábajú. Aj na toto treba mať svoje ovečky. Áno, nastavené. No, nechcem dnes veľmi tu rozprávať o nejakých záležitostiach, ktoré sa netýkajú našich poslucháčov, lebo toho času veľa nemáme. Tak si teda dovolím povyťahnuť aj maily s otázkami. To bôž, keď niektorí už čakajú aj dlhší čas, ako napríklad Marcel, ktorý sa nám opäť počase ozval s tým, že písal som už asi trikrát, ale zatiaľ ste ma nečítali. Najbližšie budeme mať na to večernú reláciu v pondelok s krásnym dátumom 11.11. Tam sa dostanú na pretras predovšetkým teda dátumovky. Ale dnes, čo stihneme, to stihneme. Otázka znie. Pán Planeta hovorí, že na prvom mieste je Boh, až potom som ja. Tak ma iba napadlo, ako sú na tom v rodine pod jednou strechou. Verí v Boha aj jeho pani manželka a dcéra? A čo hovorí na partnerstva? Ak jeden verí v Boha, druhý je neveriaci, či môže takéto partnerstvo stáť na pevných základoch? Ďakujem za odpoveď. No, my sme presne tento prípad. To znamená, že my máme doma zavedenú hru Pandorina skrinka. Pandorina skrinka je, viete všetci, čo to znamená, že keď sa otvorí, tak proste sa zničí svet, alebo je katastrofa obrovská. No a my máme s manželkou dve témy v Pandorinej skrinke zavreté, a to sa vždy ľudia pýtajú, keď sú páry, tak ja im vždy vysvetlím jednotlivé také tie metódy na to, aby ten vzťah fungoval. A jedno z pravidel platí, že vy sa so svojím partnerom nemusíte na všetkom zhodovať a nemusíte mať rovnaký názor. A väčšinou je to tak, že nemáte na všetko rovnaký názor, lebo partnera si pritiahnete opačný pól, lebo to má byť človek, s ktorým sa spolu máte rásť, učiť, rozvíjať. Že vy nepotrebujete partnera, na ktorý všetko vám kýva, všetko pochopí. V takom vzťahu sa veľakrát moc nerozviniete. No a my sme presne tento prípad, že ja som bol vychovaný v kresťanstve, takže pre mňa je to Boh, a manželka, keď vidí biskupa v televízore, tak keby mohla, tak ho upáli zaživa. Takže ja neviem, ja som vždy hovoril, že ju asi v inom živote upálili, lebo do nej ako keby všetci čerti vlezú, keď vidí kňazov a takýchto a rozprávať. Ale si zoberme, že manželka má takýto postoj k tomu, ale aj tak sme mali svadbu v kostole, čiže ja som jej povedal, že pozri, drahá, môžeme sa zobrať v kostole, alebo môžeme sa zobrať na matrike, takže my, keď sme sa dohadovali svadbu, tak my sme sa dvaja najskôr porozprávali, ako to má byť, komu to je príjemné, lebo ten deň má byť o oboch. Nemá to byť len o tom, že ja prídem a vieš, moja celá rodina je veriaca, takže by to bolo, musíme mať v kostole, a to, že ty neveríš, veď to nejako predýchaš, veď je to len hodina, predsa nebudem rozhadzovať moju rodinu. Nie, lebo pyramída je Boh, ja, manželka, alebo partnerka, alebo partner, deti a moji rodičia a súrodenci sú až potom. Takže ja som vedel, a toto som už poznal, že pre mňa je dôležité, aby manželka bola šťastná. Takže my sme si sadli, dohodli a som povedal, čo keby sme to vyskúšali. To znamená, pôjdeme raz na tú predmanželskú náuku, čo sa robí pred svadbou. Tam je ich nejakých, neviem, či 4 alebo 5 stretnutí. A ak sa ti to nebude páčiť, tak budeme mať svadbu na matrike, ale ak sa ti to bude páčiť, môžeme mať v kostole, dobre? A on nám, no dobre. Takže ja som cez kamarátov zistil, či poznajú nejakého výborného kňaza. Keď som bol v Bratislave, tak už vtedy som mal kamarátku u Salesianov, a Saleziani majú úplne iný prístup k náboženstvu a ku kresťanstvu. V podstate salezianský farár alebo kňaz s mládežou hrá basketbal, futbal, idú spolu na kofolu,
sadnú si, rozprávajú, není zamknutý na fare a nemodlí sa od rána do večera. Čiže ja som teda sa spýtal, že si pozná nejakého takého, že super kňaza tam, a ona mi odporúčila jedného. No a my, keď sme boli na prvej náuke, my sme sa tak nasmiali, a potom, keď to teda skončilo, prešiel týždeň, o týždeň sme mali ísť na ďalšiu a manželka mi v pondelok hovorí, drahý, ale nezabudni, že my ideme v utorok na túto, do kostola na náuku, a ja, že jasné, jasné, mám to poznačené. Takže my sme presne ten pár vo oponentúre, to znamená, že pre mňa je to Boh, pre manželku je to vesmír. Stále to má tak, že keď vidí kňaza, tak to, túto tému nediskutujeme, lebo ak by sme ju vytiahli z pandorinej skrinky, tak vznikne len v našom manželstve konflikt, takže preto je zamknutá v pandorinej skrinke. A témy, ktoré máte zavreté v pandorinej skrinke, nemôžete otvoriť nikto. No a pokuta na otvorenie pandorinej skrinky je 500 eur a 500 klikov a 500 brúšakov a 500 drepov. Takže ak by to manželka chcela rozoberať, že teraz, čo ja viem, vidí v telke kňaza a teraz by išla do tej témy, pozri, ja viem, drahá, drahá, prepíname, nie, nie, neriešime, lebo ak to chceš riešiť, 500 eur, 500 klikov a ideš. A keby to neurobila, ja sa zdvihnem a idem. Lebo v podstate táto téma by kľudne dokázala rozbiť náš vzťah, lebo manželka má nejaký postoj a zoberme si, že teraz je to jedno, či to je kresťanstvo, ale to vo veľa prípadoch môže byť politika, že poviete slovo Matovič alebo Fico a už je oheň na streche, ale vždy si dajte otázku. Je Fico, Matovič, kresťanstvo alebo nejaká téma dôležitá pre náš vzťah? Ak si poviete, že nie je, tak vy ju nemáte čo doma partnerom rozoberať a vy máte právo v tom vzťahu mať názor na tú tému, aj keď je úplne opačný od vášho partnera. Tak viete, ono je to všetko a nie len čo sa týka viery ako takej, ale života všeobecne viac o tolerancii a pochopení. Svet veriacich je ale naozaj čarovný, viem o tom svoje, fungoval som 5 rokov v jednom médiu, ktoré je takto nastavené. Moja svadba bola na Bojnickom zámku, čiže nebola v kostole, ale v tej zlatej sále. Tiež v rodine veriaci, ktorí potom prišli a prosili nás, že či by sme si to nespravili dodatočne aj v kostolíku, aby to bolo naozaj tak, ako sa patrí. Moja jediná prosba bola: ja vám do kostola nezakazujem chodiť, vy ma tam, prosím vás, netlačte na silu. Rozprávať sa o tom môžeme, ale týmto smerom sa zrejme nevydám. Tak sa už u nás neukázali. Keď som potom fungoval v spomínanom médiu rozhlasovom, tak som sa dopočul, ako sú na mňa pyšní. Nemal som problém odkázať, že môj postoj k tomu sa tak či tak nezmenil. To bôž, keď už do toho sveta vidím trošku viac a videl som tam veľa čarovných ľudí, ktorí naozaj boli veriacimi úprimne, a naopak potom tam boli takí, ktorí len túto oblasť využívali a schovávali sa na teplom miestečku. Náš starší chlapec, keď si vyberal medzi náboženstvom a potom tam bola tá druhá možnosť, tak si vybral náboženstvo, lebo tam chodí Kristinka, takže kvôli spolužiačke, ale neskôr, keď už s tým nemal žiadne kontakty a ja som fungoval tu nedaleko na Kapitulskej, tak mi zo srandy púšťali TV Lux, že čo to so mnou robí, ale nie. Dnes som na tom tak, nemám problém so žiadnou vierou, dokonca mi ponúkli pred pár dňami spievať v kostole, tak som to využil. Bez toho, že by tušili, ako som na tom. Bol to evanjelický kostol, dopadlo to tak, že mi dokonca zatlieskali, čo vraj nie je zvyčajné tlieskať v kostole, keď doznie nejaká pesnička. No a aktuálne je to o ponuke, aby som tam prišiel spievať aj na vianočné sviatky. Takže zvažujem aj tento krok. No, dá sa s tým fungovať a byť aj v tomto svete. Horšie je, že skôr tá druhá strana nie je veľmi tolerantná, lebo
to musím priznať, v súvislosti s tým vystúpením v Kostolíku. Hlavne mladšia generácia bola trošku vyrušená, že tam tie pesničky až tak veľmi nepatria, nepasujú do toho. Takže ak tu niekto nie je tolerantný, aspoň z mojej strany, tak častokrát hlavne tí, ktorí sa za tých tolerantných najviac vyhlasujú. No áno, je to taký štandard a vy to, čo hovoríte o svadbe, my sme to ešte vytunovali, lebo my sme mali svadbu v štvrtok. No. Dokonca sme sa zamotali, takže kňaz nám volá, že počúvajte, veď ale vy máte svadbu, ja vás tu už čakám a my už sme na ceste, o chvíľku sme tam. Takže my sme mali svadbu o dvoch svedkov a samozrejme moja mamina už ma poznala, lebo ja už som ju roky trénoval, takže vedela, že keď som v podstate, ja som prišiel domov a sestra si všimla, že na prste mám nejaký prsteň a vraví, čo to máš ty na tej ruke? A pritom to bolo na prste, kde sa nosí obrúčka. Ja vravím, no to je prsteň Atlantianov, to je tvarový žiarič, takže to som im tak lebo vtedy manželka nemohla ísť so mnou a potom o mesiac sme prišli a sme im oznámili, že sme sa teda zobrali, tak mamina sa len usmiala. Samozrejme, svokrovci trošku boli na tom komplikovanejšie, ale tých sme vyriešili jednoducho. My sme povedali, povedzte termín, čas, miesto, my prídeme, vy všetko zaplate, zorganizujte, vybavte a není problém, lebo čo robia väčšina ľudí, že zoberme si, že svadba by mal byť dokonalý deň pre tých dvoch novomanželov a teraz namiesto toho oni riešia, aká torta, aké šaty, aké oblečenie, aké čo si tam dám, koľko ľudí, kto s kým bude sedieť, striko so strinou nemajú radi, proste lezú si na nervy, táto keď sa ožere je prúser, no a teraz v podstate deň, ktorý by mal byť najkrajší vo vašom živote, zistíte, že dopadne ako klasická rodinná oslava, lebo keď sa stretnú múdri ľudia, čiže vidíte, že keď vy ste boli aj v kostole a vás pozvali, tak vás pozvali múdri ľudia. Ale keď sa stretnú obyčajní ľudia, tak stačí nahodiť tému. Počuli ste, že Matovič ide zase kandidovať a že on by mal byť premiérom, no viete, aký konflikt, alebo keď sú tam Ficovci, viete, aký konflikt vznikne, alebo naopak, a to je pritom obyčajná téma, o ktorej by sa malo v kľude filozofovať, že hej, a myslíte si, že by to dal, alebo tak, že vy medzi múdrymi ľuďmi sa môžete o čomkoľvek porozprávať, ale obyčajným ľuďom oni sú v podstate ako dynamit, stačí hodiť iskru a to celé exploduje. A ja viem, o čom hovorím, lebo pochádzam z piatich detí, takže si pamätám, keď bolo také veľké nejaká rodina, oslava alebo čokoľvek, tak tam vždy vznikol konflikt a to nebolo ešte ze svadba, že nejakých 50 alebo 100 ľudí, ale to bola len malá skupinka ľudí. Takže reálne, ako chce človek dosiahnuť, aby ľudia, ktorí keď si vypijú, ako vedel by som si predstaviť, že by na svadbe nevznikol konflikt, keby tým konfliktným sa zalepili ústa, nepodával by sa na svadbe alkohol, koláčik by každý dostal jeden, to znamená, mäsko je takisto len jedno, lebo mäso vytvára agresivitu. Samozrejme, keď ho zje človek veľa, alkohol uvoľňuje a väčšina ľudí má veľa napätia. Takže keď sú ľudia opití, niektorí sa usmievajú, ale niektorí z nich sú veľmi agresívni. Takže dosiahnuť to, aby svadba pri množstve 50 a viac ľudí dopadla dobre, je v podstate skôr sci-fi ako niečo možné, reálne. Takže preto my sme, keď chcel niekto, či by to bola moja strana alebo svokrovci, tak by sme s manželkou boli pripravení. My sme svoj najkrajší deň mali. A keď chcete party, a to, že to nazveme, že party svadba, to mi je jedno, OK, tak my to môžeme zopáknuť, ale toto všetko si zariadite, zaplatíte a všetky konflikty si vyriešite. Keď sa bude niekto byť, hádať, my sa zdvihneme, odídeme a doriešte si to.
Takže mali sme od toho pokoj a stačilo len toto, ako keby vydefinovať, či už našim, alebo pokrovcom, a každého z nich prešlo vyhadzovať peniaze a riešiť konflikty, lebo vedeli, ako to prirodzene dopadne, a to je na každej svadbe. Ja asi by som nenašiel svadbu, kde by to všetko prebehlo úplne dokonale, že od A po Z, od začiatku do konca, ako tí mladí to začali, že sa obliekať, až kým neskončil ten krásny svadobný deň, že by to bolo všetko dokonale. To nie je možné. To je možné, keď sa stretnú štyria ľudia, lebo tam nemáte nejakých veľa konfliktov, a u nás to bolo tak, lebo ja som mal najlepšieho kamaráta, manželka má najlepšiu kamarátku, ešte aj tak je tá možnosť, že medzi nimi mohol vzniknúť konflikt, ale našťastie to bola len krátka situácia, čiže my sme mali svadbu v kostole, potom sme si dali slávnostný obed, takéto, a tým pádom sme sa potom pokecali ešte 2-3 hodinky a tým pádom to končilo. No, my sme mali skromnú, nás bolo 11, to je také celkom ľahko zapamätateľné, aj dátum bol ľahko zapamätateľný. Ja som mal hrôzu z toho, že ideme na Bojnický zámok, bude tam kopec turistov a teraz všetci sa budú na nás pozerať. Našťastie sme to mali 22. novembra, čiže už bola zima, aj snežilo jemne a pred zámkom len pár zatúlaných ľudí. Takže sme tomu ušli, tejto pozornosti, a dá sa povedať, že sa na to celkom dobre spomína. No, mnohých vyrušuje, keď je tam obrovské množstvo, a zase sú nevesty, ktoré pokiaľ tam nie je celá obec, tak je to trapné, musí tam byť všetko, lebo ona chce byť veľká nevesta s bielými šatami, a aby to videlo čo najviac ľudí, že sa vydáva konečne. No ale tam sa nemusíte čudovať, lebo v podstate Matrix od mala tie dievčatá masíruje. Ja som ešte nemal mladú slečnu alebo ženu, ktorá, keď sa jej spýtate, nechceli by ste k svadbu a takéto, že ona by nepovedala, že ona by povedala, že nechce. A keď to povie žena, tak sú iba dve možnosti. Videla náročný a krutý vzťah svojich rodičov, preto nechce svadbu. A druhý level je preto, že tá žena už bola jeden alebo dvakrát rozvedená, takže ani za žiadnych okolností už do tohto sa nenechá vtiahnuť, alebo aj muž niektorý, takisto za takýchto podmienok. Ale normálne každá žena, pre chlapov svadba nie je až taká dôležitá, lebo zoberme si od detstva, chlapcov nemasírujú, že ty budeš princ, ten najdôležitejší fešák taký, ale tie dievčatá masírujú, pozri, budeš princezna, krásne šaty, takéto. Tu mi napadá taký nedávny dokument, som videl o Milošovi Kopeckom, ktorý mal manželku, ale mal aj frajerky a ona o tom vedela, čiže keď jej to aj niekto povedal, tak sa ani veľmi nečudovala. A on chodil tie svoje kamarátky predstavovať takému páriku známych manželom takým. A tí sa vždy usmievali v momente, keď to dievča, ktoré tam priviedol, začalo hovoriť o tom, že Miloš ju požiadal o ruku, alebo že bude svadba. Tak oni si vtedy hneď na seba sa pozreli, začali sa usmievať a vedeli, tak dievča, ty si už vo finále, s tebou sa čo skoro rozíde. Áno, veď my máme takého princa na Slovensku. Áno. ktorý to trénuje intenzívne. Až takto trénoval, že mu vlasy z toho vypadali, takže. Áno, a možno, že ho ťahali za ne. Joj, áno, možno. No, je to téma tiež, nad ktorou sa dá sedieť týždne a bez koláča. Tak poďme zase za ďalšími starosťami. Snáď to je uspokojivé, keď nie, tak na budúce zase, keď bude dodatok. Vierka píše totiž to aj o niečom inom. O manželovi tiež, ale v inej súvislosti, lebo má nejakú tukovú hrčku presne v strede pod hrudníkom, ako začínajú rebrá. Teraz, keď už pár rokov držíme stravu a zhodil kilogramy, tam tá hrčka doslova bije do očí. Je možné, že sa ešte úplne stratí, alebo treba si dať nejak u lekára toto všetko vybrať?
No prvá vec je, vždy urobte všetko preto, aby ste to vyriešili prirodzenou cestou. To znamená, ak je to tuková hrčka, tak v podstate tomu telu treba pomôcť. Čiže na tuky sú napríklad veľmi dobré reďkovky. Určite dobrá je čierna reďkev alebo biela reďkovka, tá daikon, tá dlhá. Nie tie reďkovky, čo kúpite v hypermarketoch, tie červené. Samozrejme, daikon dneska nekúpite bežne v obchode alebo v záhrade ho takisto viete vypestovať, ale ak ho nemáte, tak choďte do hypermarketu a kúpte si teda daikon reďkovku, lebo táto reďkovka je veľmi silná, čo sa týka spaľovania tukov. A samozrejme čierna reďkovka alebo aj červené reďkovky, ale keď sú zo záhrady, čiže lebo tie reďkovky, keď kúpite červenú reďkovku, tak to jete ako jablko, zjete celú tú viazaničku, ale za normálnych okolností, ak máte dobrú reďkovku, tak by vás mala štípať, takže tá pikantnosť pomáha spaľovať tuky, čiže takisto zázvor je dobrý, čierne korenie, kajanské korenie, len pozor u ľudí, ktorí majú vysoký krvný tlak, takže s tým korením opatrne, lebo niekto si povie, OK, tak mám nadváhu, idem spaľovať tuky, ale má aj vysoký krvný tlak, čiže opatrne s tou pikantnou chuťou, lebo to nemá byť také, že vám to vypaľuje oči, bubienky a všetky otvory, ale má to byť jemne pikantná a tým pádom to môžete pridávať do každého jedla, ktoré konzumujete, aby sa vám to podporilo. Takže toto sú také, že výživové nástroje. Ďalej môžete podporiť pečeň, čiže môžem si nasadiť pestrec mariánsky a všetky zelené potraviny, ktoré podporujú. No a tretia z vecí, ktorú viem urobiť, je, že môžem si každý večer urobiť takúto, že priložím ruky na tú tukovú hrčku a predstavím si, ako vyžarujem z tých rúk teplo, ako tá hrčka sa rozpúšťa, ako prirodzene telo eliminuje ten tuk, ako sa odchádza z tela, čiže robiť si normálne takú meditáciu, že ako sa zmenšuje na maličku, poďakovať jej za to, že tam bola, že prišla do vášho života, že vás upozornila, že pečeň potrebuje podporiť, lebo pečeň so žlčníkom majú na starosti tie tuky a ak ten orgán je vyspaný, tak to potom môže ukladať na rôzne hociaké miesta. Prejdeme aj k mailu, ktorý tu mám tiež už dlhší čas a nejak sme sa k tomu viac nevrátili. Napísala nám Veronika. Ozývam sa znovu, pretože môj e-mail nebol dočítaný do konca, no tak keď je košatejší, tak hrozí takáto možnosť. Pán Planeta v tom čase mal niečo, v ďalších reláciách ste už môj mail ďalej sa mu nevenovali, preto by som vás chcel poprosiť o prečítanie otázok, takže snaď sa prelúskame až do finále. Otázka číslo... Skôr, pardon, ano. Ako začnete čítať, vždy si musíte uvedomiť, že v živote, ak čokoľvek chcete dosiahnuť, tak buďte drzí, lebo to učí ma jednu z vecí, moju dcéru, že niekedy v živote, ak čokoľvek chcete, tak potrebujete byť drzí, aby ste to v živote dosiahli, lebo niekedy prídu okolnosti, situácie, ktoré vám zablokujú to, že máte niektoré veci získať, dosiahnuť a ak vy to cez svoje srdce cítite, že to je pre vás dôležité, tak klopte, buďte drzí, lebo aj v Biblii sa hovorí, že kto klope, bude mu otvorené. No a uvediem jednoduchý príklad, že zoberte si, že Walt Disney, keď začínal, tak mal námet na svoj prvý animovaný film, lenže mu nikto nechcel dať pôžičku, takže on 380 krát musel osloviť rôzne banky. Keď zoberieme, že dobre, na Slovensku ich máme možno 7, 8, čo ja viem, do 10, keď to zrátame. V Amerike ich mohlo byť, čo ja viem, možno 15. Ako keby rôznych typov bank, ako je Tatra banka, ČSOB, FIO a takéto.
No a zoberme si, že on osloval banky a oslovil ich 380 krát. Čiže keď zoberieme, to je, kebyže zoberieme, že 10 bank, tak každú banku musel minimálne 38 krát osloviť s tou istou ponukou, aby mu dali. A kto má takú vytrvalosť, odvahu? A zoberme si tým, že on to s srdcom cítil, že pre ňoho je to dôležité a že to má priestor uspäť, tak on tam chodil, otravoval, dovtedy, dokedy to tak nie je. No a ja sa držím pravidla, keď mne niekto povie, že viete čo, toto na toto vám dám odpoveď, tak ja prídem, dobrý deň, už som tu zase, ľúbili ste mi odpoveď, zabudli ste na to, možno ste nemali čas, lebo ja neviem situácie, okolnosti, ale vždy s láskou, s úsmevom to budem robiť. Lebo aj napríklad tu nám sa to samozrejme deje a bude diať a keď vy budete vnímať, že zase na mňa zabudli, alebo s prepáčením serú na mňa, tak keď budete mať toto nastavenie, tak sa vám to bude diať nie len tu, ale všade inde, lebo vytvárate odpor. Ale keď prídete s láskou a budete s láskou otravovať, tak ako to robia naše deti, maminka, ale mali sme ísť tuto na takýto výlet a ty si mi to sľúbila a vyvalia tie očka a s láskou sa na vás pozerajú. Zoberme si, že deťom sa všetko stane a splní. Takže ideme na Veroniku, s láskou jej to zodpovieme. Dobre, prejdeme teda k otázke. V tomto prípade číslo 1. Chcela by sa opýtať, ako jesť porcie, napríklad meso a rýžu, či sa môžu spolu, alebo najskôr zjesť samotné meso a potom rýžu? No, platí jedno z pravidel, že ak chcete, aby to trávenie bolo lepšie, tak živočíšne bielkoviny by sa mali ideálne konzumovať len so zeleninou. Ak ale nemáte problém s trávením a cítite, že kombinácia meso, rýža a zelenina je v pohode, tak kľudne to tak papajte. Takže je to vždy individuálne, záleží to na človeku. Ideálne je to samostatná kombinácia. Samozrejme sú ľudia, ktorí povedia, vedeli, ja mám tú stravu, mesko mám na jednom tanieri, rýžu mám na druhom tanieri, hranolčeky mám na treťom tanieri a uhorčičku jednu mám na štvrtom tanieri a mám delenú stravu. Ja to nejem spolu, ja to jem oddelené. Takže reálne aj toto môže byť verzia, ale vždy sledujte, ako váš organizmus funguje, ako reaguje na to jedlo a ak cítite, že kombinácia meso rýža alebo meso zemiaky, meso sacharidy mi nesedí, tak si dám len meso, grilovanú zeleninu a trošku čerstvej zeleniny, nejakej najlepšie fermentovanej, aby mi to lepšie trávilo. A ak mi to dobre trávi, tak to kľudne môžem aj takto kombinovať. Ale niektorí si povedia, však sa to v tom žalúdku aj tak stretne. Áno, no keď je to delená strava na tanieriku jednom, druhom, treťom, tak sa to tam stretne. Ale ako náhle si dáte len meso zelenina, to zelenina pomáha tráviť meso, tak a rýžu si dáte potom, čo ja viem, o 2 hodiny alebo 3 z nejaké risotto na večeru, tak sa to tam nestretne. Nie je takáto možnosť. Dobre, na to nadväzuje otázka, že koľkokrát treba požuť potravu, také jedno sústo? No, ideálne je, minimálne je dané, že 50 krát je mechanické spracovanie tej potraviny, lebo napríklad obilniny a zelenina sa trávi v ústach. Takže keď to zoberieme, ideál je 50, minimum je 30. Čiže keď si dáte lyžičku ryže a chcete ju prelknúť, no tak mali by ste ju minimálne 30 až 50 krát požuť a potom by ste to mali urobiť ten pohyb a prelknúť to. Takže to je ideál. Keď sa chcete žutím liečiť, tak je to jedno sústo 100 krát a keď sa chcete jedlom dopracovať k osvieteniu, tak jednu lyžičku jedla, ktorú si dáte do úst, by ste mali žuť 150 krát. A garantujem vám, že keď začnete žuť 50 a viackrát jedno sústo,
tak začnete jesť menej jedla a ďaleko lepšie vám to bude tráviť a ďaleko viac z toho jedla využijete. A lebo telo je aj nastavené, že po 20 minútach, ako náhle jete, kým nenaplníte brucho, čo klasický Slovák nahadže za 5 minút a potom brucho už ide puknúť, takže už telo signalizuje, že koniec. Ale ak jete veľmi pomaly a jete 20 minút a žujete, tak veľmi rýchlo príde impuls, že už nepotrebujete jesť. Čiže je to aj veľmi dobrá forma, ako napríklad detoxikovať a chudnúť. Nepotrebujete, hlavne nemôžete, lebo už musíte utekať z obednej prestávky. No jasné, lebo šéf povie, kde si bol tak dlho. No. Nie, čo si mal? Rybu povedal, si mal? Rybu si jedol, či čo? Hej, rybu si jedol, nie, vy poviete, planeta povedal, že treba žuť 100-krát, tak som žul. Hej, ale v tejto robote si neprežul ani deň. Áno, áno, takže, a on vám povie, čo to je za vola. Nech zavolá. Áno, presne tak. Ďalej píše Veronika, že raz, keď som bola na návšteve u jedných známych, čo majú malé deti, videla som, ako ich nútia na silu jesť. Mohli mať tak rok, dva roky. Je v poriadku nútiť malé deti jesť aj vtedy, ak nechcú celý deň nič? Jasné, že nie. V podstate, keď dieťa skáče a má veľa energie, na čo by malo jesť? To znamená, ale mu musím strážiť, aby nepapalo sladkosti, ovocie a hlúposti, ale aby sa, keď chce niečo, napríklad, že jablčko, tak jablčko môže až vtedy, keď raňajkoval. Ak neraňajkoval, no dobre, môže mu dať na ako jedlo jablčko, ak to bude mu chutiť, ale potom je obed. Čiže ak zase si bude pýtať jablčko, poviem nie, nie, anielik. Ideme, dáme si buď polievočku, rýžku, vyber si, čo chceš papať, ale niečo si takéto dáme, lebo z ovocia to dieťa nemôže mať dostatočné množstvo živín. No a dieťa vám povie, on chce čisté cestoviny, výborné, tak mu dáte čisté cestoviny, lebo a budete ho krmiť tým, čo to dieťa chce. Nie je to, čo vy si myslíte ako rodič, že by mal jesť, lebo deti, keď sú malé, tak presne cítia, ktoré orgány majú slabé a ktoré treba podporiť. Ak ide človek na túru aj s ťažkým batohom alebo na bicykli, je tá záťaž prospešná alebo by sa malo mať na chrbte čo najmenej? No ideálne je vždy čo najmenej, ale je veľmi dobré raz za čas ísť na túru a zobrať si taký, že 10, 15, 20 kilový batoh, aby ste pochopili, ako sa vaše telo bude cítiť, keď vy nosíte takúto obrovskú záťaž na sebe a že čo vám to všetko spôsobí a akým spôsobom to telo bude reagovať. Tak niektorí to nosíme aj bez toho, aby sme vak si zobrali, tak máme ten batúštek na prednej strane. Áno, áno, niekto má takéto kapsičku, takú väčšiu sebou, lebo tam má doklady a iné veci. Mm-hmm. Aj zásobu tú zimu, takže niekto sa tak geniálne vyzbrojil, ale ja v knihe Koniec starnutia bol krásny príklad, kde pán presne robil takéto pokusy a testy, že v podstate zobral mladého študenta a dal mu na obliec taký ťažký tučný kabát a dal mu potapacké okuliare so žltým sklom a dal mu ešte štuple do uši, aby si predstavil, ako bude fungovať, vyzerať vo veku, keď bude mať 60, 70, 80 rokov. A každý mladý študent bol hrdý a rád, keď to zo seba zhodí. A napríklad aj veľa ľudí, ktorí má nejakú nadváhu, že keď máme tak, že do 5 kg, to je úplne kľud, pohoda, ale ak tá nadváha sa hýbe, že 10 a viac kil, tak si predstavte, že každý deň vaše telo míňa ďaleko väčšie množstvo energie, kĺby, všetko, srdce, celý organizmus extrémne trpí tým, že človek má takúto nadváhu a nosí o 10-20 kil viac. Ja viem, ako to celé funguje, veď mám to zažité, keď my chodievame cestu SNP a máme na pleciach 15 až 20 kilový batoh s jedlom, takže aké je to
aký je to zážitok, keď to môžete zložiť? V minulosti sa jeden pán, už si nepamätám meno, ktorý sa tiež venuje zdravej výžive, vyjadril, že slnečnicový olej je karcinogénny, ak sa na ňom vypráža. Nedávno mi vyskočil článok, kde sa o tom tiež písalo, preto mi táto súvislosť napadla, že čo si o tom myslí pán Planieta. S týmto ja by som nesúhlasil, lebo v podstate karcinogéne znamená, že v podstate tam sa mení nejaká štruktúra toho oleja a že vy ten olej prepaľujete, ale ako náhle vyprážate dobre, to znamená, lebo ak by to bola pravda, tak ja robím kurzy varenia viac ako 20 rokov a na začiatku ešte nebol napríklad repkový olej zastudená, lisovaný, bolo pár druhov olejov a my sme na tom oleji vyprážali a nestalo sa, alebo neviem o tom, že v podstate či už ja alebo manželka pri mojom fungovaní, tak a pri tom, že som na tom slnečnicovom oleji vyprážal, tak ja už dávno by som mal mať rakovinu podľa toho, lebo ja som mal obdobie, keď som podnikal, som mal také obdobie asi 10 rokov, že to bolo extrémne preťaženie, čiže by sa mi to muselo podpísať na tom zdraví a tú rakovinu už by som mal dávno dostať a nedostal som ju. Čiže karcinogéne látky sa môžu vytvárať iba vtedy, keď vy prepaľujete olej, čiže že vám ten olej dymí, horí sa z neho, ale základ vyprážania je, veď pozrite, ako to robili naše babičky. Keď išli vyprážať, a šupli do toho oleja mrkvicku a tá držala tú teplotu oleja. Čiže napríklad aj my, keď robíme kurzy varenia a vyprážame nejaké jedlá, napríklad cuketové placky, tak tým ľuďom ukazujem, že vy nevyberete nikdy z toho oleja všetko, že vy ukladáte, že dám jednu placku, druhú, tretiu, štvrtú. No a potom vyberem prvú, druhú, tretiu, tú štvrtú tam nechám, dám tam zase novú placku a takto postupne to vyberám, že vždy v tom oleji, ktorý je horúci, nechávam jednu placku a nenechávam ho bublať bez toho, že by tam niečo bolo, lebo v podstate to, čo v tom oleji je, tak znižuje tú teplotu a ten olej sa nemá šance prepaľovať. Takže samozrejme, ale niekto, keď chce strašiť ľudí a chce sa hrať na múdreho, tak tvrdí tieto veci. Len mňa nezaujímajú, čo hovoria štúdie, štatistiky, takéto. Mňa zaujíma vždy to, čo reálne v živote funguje. A nemám ľudí, ktorí sa so mnou stravujú v úvodzovkách zdravo viac ako 20 rokov, že by niekto z nich prišiel a povedal, že čo, Peťo, ja som dostal rakovinu, takže nemám takúto klientelu, že tí, čo jedia fakt takým spôsobom a dodržiavajú pravidla, tak tieto princípy nefungujú, lebo vy nerobíte chyby v tých tepelných úpravách. Posledná otázka, tá je o kukuričných cestovinách. Vraj je kukurica najviac modifikovaná, preto je teda otázka, že či je dobré konzumovať kukuricu. Samozrejme, kukurica, pšenica sú najviac geneticky modifikované a ešte soja, ale vy si vždy viete vybrať kvalitu. Samozrejme, u tých cestovín neviete zabezpečiť, že aká je. No tak keď chcete, aby ste sa tomu vyhli, tak kupujte bio kukuričné cestoviny a máte vyriešené. Samozrejme, nikdy sa nedá povedať, že bio je bio, lebo tá kvalita v dnešnej dobe klesá. Ale vy viete eliminovať minimálny vplyv tých škodlivín, ktoré sa v tých jednotlivých potravinách budú nachádzať. Lebo to je príklad, že keď si kúpim napríklad biozeleninu alebo biopotraviny, tak ten nejaký negatívny vplyv tých minusových látok tam môžete mať, čo ja viem, no, niekde od 0,0 jednotky, možno tak po 5 niekde, keď to preženiem, tak strop budete mať 10%. Lenže ak zoberiem normálnu potravinu, tak tam máte 100 a viac percent tých chemických látok. Takže ísť do toho, že keď sa mám rozhodnúť, tak vždy si zoberte, že keby som sa mal rozhodnúť, že niekto mi daruje Ford Fiestu
alebo nový Mercedes, alebo nové Ferrari, no tak čo si vyberete? Takže myslíte takto aj o svojom tele, že čo môjmu telu vyberem? Alebo aký darček by som dal svojej manželke, lebo dneska sme sa bavili o manželstve, deň po svadbe. Kúpim jej kaktus alebo kyticu ruži. Kúpim jej nejaký lacný prsteň alebo kúpim jej prsteň, na ktorý jej urobí radosť. Takže premýšľajte takýmto spôsobom a vaše telo takisto takto funguje, takže premýšľajte, čo mu dám, lebo o 10-20 rokov vaše telo bude reagovať, že aha, frajer, prdel si na mňa, pozri teraz, čo ti ja vyvediem. No a spusti. To robia aj ženy po 20 rokov. Aha, drahý, chceš niečo? Ak nie sú zasluhy, tak na to zabudni. Len je to taká doba teraz, že mnohí riešia ani nie tak kupovanie konkrétneho predmetu, keď to takto nazvem, alebo zážitku, ale skôr venujú financie. Je to dobrá cesta? Určite je to dobrá cesta, lebo si predstavte, že idete na svadbu a dostanete 5 mixérov, 10 hriankovačov a dostanete hlúposti. Na to, aby ste nedostali hlúposti, tak tí ľudia by vás museli poznať. A ja som zastanca toho, že ja pochádzam z 5 detí. My sme nemali veľa peňazí na darčeky na začiatku, takže my sme vždy si povedali, a im potom už keď sme boli väčší a navzájom sme si kupovali darčeky, tak vždy sme sa dohodli a robíme to stále až dodnes, že napríklad aj keď mamine sú Vianoce, tak sa dohodneme, čo mamina potrebuje, čo jej urobí radosť, čo jej kúpime. A nie si povieme, no tak ja kúpim toto, ja kúpim tamto, ja kúpim hento a teraz to dáme len nálepku. No, veď má darček, nech sa teší. Ale na čo sú darčeky, ktoré sú nepotrebné? Takže ak by som išiel niekomu niečo dávať a pôjdem niekde na svadbu a je to kamarát, tak radšej mu dám peniaze, ako mu vymýšľať nejaký špeciálny darček, lebo on môže mať teraz napríklad veľmi veľkú potrebu, že sa dohodli, že s manželkou si chcú zariadiť byt, už ho majú kúpenú a teraz si šetria na kuchynskú linku. Tak na čo im je 10 hriankovačov alebo 3 mixéry do kuchynskej linky, ktorú ešte nemajú, kde im by mohli pomôcť tie peniažky. Takže ja som logický a praktický človek, takže mňa by potešilo toto a ja by radšej idem prakticky, že premýšľam pre tých ľudí, že čo im fakt urobí radosť a čo im neurobí sklamanie, lebo keď k nám chodili gratulovať a my tým, že sme boli dokopy siedmi, a keď sme videli, aké darčeky, aké lapače prachov niekedy mamina dostávala, tak tie veci sú len v skrinke, alebo sú vyhodené. To sú vyhodené peniaze, takže ja nie som zastanca toho a nikdy ani nebudem. Dobre, na záver, aby sme vás uvoľnili, keď to potrebujete, ešte od Sibily snáď pár riadkov. Odsledovanú vec nám poslala, po mliečných išla váha dole, samozrejme neboli tam obilniny, len mliečne plus zelenina, ovocia a orechy s mierou. Potom istom, keď som mliečne nahradila obilím, váha rýchlo rástla. Prečo z obilnín priberám? To je taká prvá otázka. No, je to otázka, že tam môže byť nejaká forma, lebo to záleží, lebo obilniny sú sacharidy, takže to nemusí byť len z obilnín, to záleží, koľko napríklad tých sacharidov denne človek príjme, lebo tam môžu byť napríklad ovocie, môže tam byť obilniny, môže tam byť niečo sladké, čiže ja neviem, čo konkrétne presne jete, ale váha vám môže ísť hore iba vtedy, ak máte väčší príjem ako výdaj. Takže vy, keď to zoberieme tak klasicky, ak chcete, aby váha bola na nule, alebo išla smerom dole, musíte mať nižší kalorický príjem a vyšší výdaj. Takže toto sa prirodzene deje, takže môže to byť, že aj obilniny sú sacharidy a takisto privádzajú nejakú formu energie a cukrov do toho tela, takže môže to toto spôsobovať. Ono to je ako pri financiách, tiež vám konto stúpa, keď je vyšší príjem ako výdaj.
Áno, a tiež vám konto klesa, keď je väčší výdaj ako príjem. Áno, tak toto zhruba funguje. Ako ďalej Sibila píše, zo zeleniny tiež váha hore, ale nie z rau, iba Hokkaido, varená mrkva a mega kukurica a hrášok tiež surové nie, keď jem hrach ani mrkvu. Čím to je to teda spôsobené? Teda ak by boli dva pobyty, jeden s pánom planetom a druhý niečo ako mliečne, isto schudnem na tom druhom. Čo si myslíte, že iní ľudia to majú inak? Možno keby ste robili pobyt zelenina plus tofu, či teda strukoviny, viac by ľudia išli váhou dole, lebo u mňa je to takto? No vy si to musíte odsledovať, lebo ja jasnozrivý nie som. O 10 rokov, keď sa ma spýtate, tak budem vedieť. Preto hovorím, že ak vám niekto nastaví dokonalý jedálniček a povie vám to na gramy, tak je buď klamár, alebo musí byť jasnozrivý. Takže toto ja neriskujem. Ja ľuďom vysvetľujem princípy, ako to telo funguje, vy si máte odsledovať. A ak vy zistíte, že napríklad toto vám robí dobre, my máme napríklad odsledované u našej céry, že keď si dá čokoládu, tak nič, ale keď si dá také nejaké také, že kukuričné chrumky, čo sú tie také klasika a rašidové, to má také jedno metrixové mínus, tak ju to viac zahlieni ako čokoláda, čo za normálnych okolností inému človeku urobí väčší problém čokoláda ako kukuričné chrumky. Takže vy si to musíte usledovať a keď viete, že mi to funguje tak, že OK, funguje to tak, že mi stačí jesť strukoviny a dostatok zeleniny k tomu a obilniny potrebujem veľmi málo, no tak úplne v kľude, tak váš metabolizmus je nastavený, lebo zelenina je takisto dobrý sacharid, takže viete si to doplňať tie sacharidy aj touto formou a môže byť, že vyskúšam si všetky obilniny a zistím, že mi to robia len 3, z ktorých priberám, ale napríklad tieto dve mi to nerobia, takže tam je toľko premien a zase keby som bol jasnozrivý, tak poviem prečo. Nie som, takže to neviem popísať. Dobre, záver tohto mailu. Ešte telo, po tvarohu, tvrdé nohy, pevné, samozrejme dlhšia doba, niekoľko mesiacov, potom niekoľko mesiacov zelenina, tofu, orechy a svaly zmekli. Telo bolo mäkké, po strukovinách tiež tvrdé. Najmäkšie telo je isto z ovocia, ale aj zelenina nerobí tuhosť. Obilniny áno, asi tvrdosť potravín je vidieť aj na tele, avšak u mliečných. Prečo, keď je tvaroch mäkký, robí tvrdé svaly? No, veď, ale toto nemôžete brať tak, že keď jem niečo tvrdé, tak budú svaly tvrdšie a keď jem niečo mäkké, tak svaly budú mäkšie. Vy môžete sledovať, lebo podstata je energia. A tvároch je bielkovina, takže samozrejme, keď jete tvároch, tak môže to podporovať svalstvo a to svalstvo z nejakého dôvodu vás môže tvrdnúť. Ale reálne, keď sa dostanete do optimálneho levelu, čokoľvek zjete, to svalstvo by malo byť mekučké. Svaly by nemali byť ako skala, čiže reálne, keď kdekoľvek zatlačíte, by ste mali cítiť svalstvo, ale nie tuhosť a nie skalu, lebo to znamená, že tam je tvrdosť, že tam je stagnácia, že tam energia dobre neprúdi. Reálne sa robia rôzne cvičenia, kde napríklad je jedno bojové umenie, kde ležíte na zemi a oni vám normálne chodia, že sa fyzicky človek postaví na vašu nohu a po celej nohe stehne vám chodia, to vás nemá bolieť. Ale reálne u obyčajných ľudí, aj keď robíme napríklad očistu a ukazujem im niektoré reflexné body, tak zatlačíte a to bolí. Stačí už len obyčajného človeka, keď mu prebehnete dobrý masér po chrbtici a vedľa chrbtici jednotlivé svaly, tak on skúči, točí sa, skrúca sa ako had, lebo tam to všetko je zablokované. Čiže platí to, že keď budete to telo na ňom pracovať, budete ho dobre vyživovať, dostanete rovnováhu telo, mysel, duša, chytíte niekomu trapézy, tak si poviete, jej, aké to tu máš mäkké, ale sval cítite. Čiže to je podstata. Nie, to nemá to byť pevné, tuhé
aj keď ste kulturista, to svalstvo má vyzerať, ale nemá byť ako skala, že keď sa toho dotknete, tak si poviete, že to je skala. Má byť pevné, tuhé, keď napnete ten sval, ale keď je sval uvoľnený, nemal by byť reálne pevný a tuhý. Mm-hmm. No dobre, to by bolo teda pre dnešok všetko. Prepúšťame vás z našich služieb, pán Planeta. Máte náročný program? Dokedy sa zdržíte? Lebo, to mám 3 dni, čiže streda, štvrtok, piatok. Uh-huh. A ešte sa teším, lebo potom v piatok, sobota, nedeľa ešte mám kurz Butejka, čiže už zase budem múdrejší v rámci dýchových cvičení a už keď budúci rok začneme robiť kurzy varenia, alebo aj budúci roky už keď bude očista, tak do toho zakomponujem, lebo to je inštruktorský kurz, takže budem mať aj na to papír, že som inštruktor Butejka v úvodzovkách, ale robím si z toho prdel, ale teším sa, lebo je to veľmi silná dýchová metóda a zároveň aj terapia, takže budem môcť zase na pobytoch a na ďalších aktivitách tieto veci zavádzať a pomôcť, lebo na to, aby sme boli zdraví, musí byť telo, mysel, duša. No a samozrejme, dých je veľmi silný na to, aby sme boli zdraví, vitálni, ale dých je veľmi silný na to, aby nám stúpala energia, aby sme lepšie relaxovali, aby sme dlhšie žili. Čiže on má obrovské množstvo parametrov pozitívnych, takže sa teším, lebo sa zase budem vzdelávať. No, hlavne vy, keď potom budete mať kurz za sebou, tak si budete môcť spievať Ej, Butejko, Butejko, koko, koko. Áno, áno. No, tak nech ja vám dospevu aj na ceste potom domov a v pondelok vo večernom čase sa budeme teda tešiť opäť do počutia. Do počutia. Pozdravujem všetkých teda poslucháčov. Prajem vám ešte pekné dni a užite si takú farebnú jeseň a postupne sa pripravte na zimu, lebo tá zima bude útočiť a v podstate, ak človek sa o seba nestará, tak je potom odkazaný na to, čo sa prirodzene teraz deje, že každý má nejaký zdravotný problém, chrípky, teploty, angíny, lieky, ale toto všetko viete prirodzene zabezpečiť tým, že sa o seba budete starať. No a samozrejme, ľudia, ktorí začínajú, tak my máme stránku Elementy zdravia, no a tam sú, máme základnú školu, strednú školu a univerzitu a keď sa chce niekto vzdelávať a pokračovať v vzdelávaní, nech sa páči, máte možnosť sa vzdelávať s nami. Tak, a môžete sa tak vyhnúť rôznym strašidlám, nech je to o akejkoľvek oblasti a téme. Takže ešte raz ďakujeme, pekný pobyt a šťastnú cestu domov a o týždeň teda v pondelok večer do počutia. Do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.